Takže dobré ráno, dobré odpoledne, dobrý večer. Dneska se tady bohužel nehlásí pán Štěpán, jelikož musí vařit. Takže jsem tady dnes já a tímto vás vítáme u 12. dílu Dekadence svobody. Jingle. Tak nad tím jsem nikdy nepřemýšlel. Já nevím, kolik má promile vožrala Kalousek dneska. Můžete mi klidně říkat Mirku. No, nad tím už jsem přemýšlel. A mám tady dneska vzácného hosta, což je pán Havran. A pán Havran je dobrodruh, nomád a poustevník. Asi to tak niečo bude podobného. A je to člověk, který i přesto, že si myslím, že má ADHD a nedokáže být... Určite mám, ale neviem o tom sám. A podle mě nedokáže být sám, tak i přesto dokázal být 11 měsíců sám v horách v chatrči. No, tak to je... A to si myslím, že by mohl být zajímavý příběh pro to, aby jsme si to tady spolu hezky vyslechli. Ďakujem pekne. Veľmi rád sa podelím o túto skúsenosť s vami. Ďakujem za pozvanie. No, za málo. Takže Havran. No nazdar. Jo, počkej, ale to bychom taky mohli probrat. Proč Havran? Proč Havran? Mikrofon. Proč Havran? Tak Havran preto, to bolo prakticky viacero dôvodov. Už od samého počátku věku som proste zhlížal, jak neviem potom, zhliadal. Som zhliadal prakticky Můžeš tomu, mluvit že... moje slovensky, to je dobrý. Alebo ja neviem, hráme tak a potom ja neviem, že či rozumieš, nerozumieš, dvojzmyselne. Naši posluchači podle mě umějí slovensky. A je tam aj dubbing, môže si tam ako nahodiť. Titulky môžem. No tak si potom dajte titulky a bude to lepšie, keď budete stíhať môj monológ. Takže Havran je to prakticky z toho hľadiska, že človek ako taký už v mytologických dobách a tak, keď začal vnímať proste zvieratá ako svojich bohov, tak takisto majú aj moji kamoši a mám blízko trošku k euroindiánstvu, tak každý mal prakticky to svoje zvieracie meno. A mne prišlo Havran tým, že som bol takým tým, nie že temným poslom, ale väčšinou sa mi každý deň niečo stane. Či už je to pozitívneho charakteru, alebo nepozitívneho. A Havrani boli známi tým, že boli ako nie že pozitívni, ale skôr negatívne tvory. A je to něco jako totemové zvíře? Áno, samozrejme je to aj v indiánskom kalendári a tam som proste Raven, tak je to Havran. A taktiež krákal preto, Havran krákal, lebo keď sa ma niekto na nič neopýta, tak ja som prakticky ticho. Ale ako náhle človek začne so mnou preberať nejakú tému, alebo keď sa opýta nejakú otázku, tak samozrejme rád ju zodpoviem, ale v širšom ponímaní. Tak si správne tady, si na správne Ďakujem veľmi pekne, ako vážim si to a po dlhej dobe môžem s niekým takto pekne komunikovať. No, tak to ďakujem. ďakujem. No tak se asi dostanem k tvojim 11 měsícům o samotě. V chatrči, nebo v chajdě, jak tomu je to chajda. Havran v chajdě. No, Havran z chajdy. Havran z chajdy. Prakticky ten zrub, k ktorému sa samozrejme dostaneme časom, môjho monológu. Takže určite je to o tom, že bolo viac faktorov, ako som sa prakticky vydal na tú cestu. Nebolo to tým, že som sa ráno zobral a si povedal, konečne prišiel ten deň, ale skôr to bolo tak, že či už v osobnom živote, či už v láske, v dobre a tak. Proste mal som prakticky všetko a zo dňa na deň som prakticky nemal nič. No ale už od malička som mal rád proste ten bushcraft, ten survival a prakticky vyrastal som v okolí lesu a tak dedo ma vychoval k tomu, aby som bol proste stále s lesom nejak spojený, samozrejme so zvieratami, mali sme farmy. A tým pádom to bolo aj tým, že stále som chodil sám po tom lese a stále som sa zdokonaloval v tom, čo som miloval a čo mal rád, čiže poznával. No a stále som si určoval tú cestu, čiže keď máš všetko, tak nepotrebuješ prakticky nič. Ale keď niečo strátiš, tak nemáš sa kde uchyliť. Väčšinou ľudia utekajú za rodinou, za známymi, za priateľmi. Ale ja som v ten moment nemal prakticky nikoho. Tak šiel do lesa. Ja som si ráno umýval zuby. Ja som prakticky z domu, kde som býval so svojou priateľkou, kde som mal proste krásneho nemeckého boxera, ktorý sa volal Nerko. Nazdar, Nero. A ďalej som mal krásne slepočky, svoju záhradu, proste krásne u lesa. Krásny dom. Proste máš to, čo ťa baví,
milujúcu rodinu, proste všetko, krásne. A naraz proste všetko padlo. Bof. Hej, to bola jak atomovka pre mňa. Takže som prišiel domov s tým, že čau mami, čau oci, proste mám problém, rád by som sa proste porozprával. No ale samozrejme je to v tej krátkej dobe a v tom psychickom ťažkom rozpoložení nikto s tebou prakticky nerozpráva. A ja som povedal, no počúvajte, proste stalo sa mi to a to a to. A nikto nič. Aha. Takže napísal som druhému kamošovi, počúvaj, potreboval som sa poradiť, pokecať, proste je mi ťažko a nikto nič. A teraz tak som si povedal, no tak dobre, ne? Tak si zbalím pár švestek, tak sa hraví, ne? A pôjdem sa prejsť. Ale zase som sa sekol. Bum. Nie, porozprávam sa ešte s niekým. Určite to bude fajn, určite proste nie je možné, aby človek stratil zo dňa na deň toľko proste všetkého a toľko lásky dávanej, ktoré som si myslel, že krásne poberám a hltám proste duškami a proste som spokojný. Ráno sedíš, vieš, proste máš krásne. Ani raz som sa nevysral doma, vieš, furt som chodil proste do latríny. Takže ak si predstavíš, že ráno si zmotáš cigo, tvoríš si latrínu, pocípeš liepočkám krásne, oni si ďobkajú, pustíš si nerka, nerko si tam krásne naháňa mačičky a ty truníš, cigaretka, pozeráš sa na záhradu a pozeráš sa, jak veľké sú jablčka, či nám dozrie kukurička, či bude zrnko pre slepočky, či Evička nakladla vajíčka za večera, tak proste vieš, krása. Proste, tomu sa u nás hovorí, že pasia. Že proste, wow. A niekde za rohom máš les, kde si chodíš proste na húbky, kde si chodíš robiť ohník a trošku proste pobuď s tou prírodou čo najbližšie. A tým pádom učíš aj nerka, že tu môžeš tady chodiť. No ale tak pasia teda pominula. A ty ja som sa ocitol v situácii, keďže máš všetko a nemáš nič. Ale to nebolo, že takže to bola tvoja forma terapie asi, ne? Nie, terapia, ja som nemal miesto, kde ostať. Moji rodičia proste ďakujem za mojich rodičov, milujem ich a strašne si ich vážim, ale v ten moment to bolo proste tak, že nepochopený. Hej, že ja som prakticky nevedel, že čo. Takže som si ráno umýval zuby a som si povedal, tebe politik, ne? Že to sa nie je možný, ne? Tak som si zobral baťoch a pár vecí a zahodil som proste bez telefónu, proste nechal som už všetko tak. Vybral som si prachy, ktoré som mal na účte, s tým, že idem prakticky na tých 2 týždne, maximálne na 2 týždne, že idem proste svojou si cestou, že urobím si hrebeňovku a proste, že sa prejdem, proste vydýcham, že nepotrebujem tých ľudí, ale nepotrebujem tie rady, že na tie rady a proste na tie myšlienky, ktoré by ma mali posilniť, aby som mohol ísť tou cestou vpred, že nájdem sám. Prakticky. A snažiť sa byť proste jednoduchý. Byť pokorný a hlavne prísť sám, hľadať chybu prvé v sebe, až potom v druhých. Takže išiel som si. Ale tak z 2 týdnů sa teda stalo 11 mesiacov. 11 mesiacov. No to ako, ono to človek ani tak už potom nebere, pretože ono sa to stalo prakticky môjim, nie že prežitím, ale skôr to bolo o láske. A tak to už byl takový tvůj spôsob života, ne? Trošku. Áno, prakticky to už bolo to, že mňa dokopali k tomu, aby ja som odišiel. Z Heidi, aby som odišiel, pretože oni stáli, ten Grizzly, ktorý bude určite spomenutý v tomto príbehu, a taktiež aj Drevko a ostatní ľudia, díky chlapci, mám vás rád. A zimoválky, sorry trošku, ale pre mňa to bolo proste môj život. Ako ja som išiel napríklad potom do Nemecka s tým, že ja idem zarobiť na chajdu, aby nespadla, vieš, z toho zrazu. Takže aby som proste kúpil koly, aby som ju proste ešte dal dokopy a ostal tam. No a ty si šel na blind proste po lese a zrazu chajda. Áno, nešel si proste primárne za chajdou. Nie, to si nevedel, že tam je chajda. To malo viacero faktorov zase. Hej, že ja som sa túlal. Ja som, napríklad išiel som prvé za kamošom, za tigrom, s tým, že on bol proste tiež taký indián, ale nie takého rázu, silného, skôr iného rázu. Som povedal, ňamky pivkom, ňamky tam, hej, a tak. Takže poradil som sa s ním a tak a išiel som do Slánskych. Šiel som do Slánskych s tým, že bol som tam asi také 4 dní, 5 dní už sám. Slánský to je nejaká... Slánske vrchy. Slánske vrchy majú prakticky, je to pohorie naše na východnom Slovensku. 54 km má na dĺžku a na šírku 22 km, čiže celkom sa tam človek aj usídli, keď sa nájde si tam flek. No a tam bolo v tom, že
že ja som išiel, no a jeden deň proste, ten baťoh je ťažký. Vieš, a mal som nejakých 6 km na vodu, na bystrinku, ako k studničke. Tak si hovorím, do prdele, už som tu na tom štande asi 3., 4. deň a nikoho som nestretol, ne? Tak si vravím, že no tak wow. Takže si baťoh proste len tak odložím. A že tých 6 km si odbijem s 20 litrovou bandáskou, vieš, aby som sa aj umyl a tak, proste trošku hygieny neuškodí, aj keď si v lese, aj tie nechty dorastajú, zuby sa umývajú pravidelne prakticky. No a tak som si išiel na vody. S tým, že som si zobral len tomahawk, deku, kresadlo a proste nôž. Takže nepočítal som s tým, že čo sa stane. A 20 litrovú bandásku. Takže som prišiel na tú studničku, číru Panda Ban, krásne som si nalil vodíčku, nôžky som si umyl, nie, toto, tamto, fajne, fajne, mám rád bystriny, sú krásne a čisté, ňomka. A tá voda, vieš, aj ožíva, ožíva v tebe. Ty, keď si také nožky položíš, také bystrinky, mátka zem, už ti není hodičo, môžeš ísť nazad, 6 kilometrov. Takže keď som sa vrátil po tých možno 2 hodiny prešli, ja som sa vrátil k ohništi, no a nebolo tam nič. Vieš, a ja som mal prakticky veci komplet. Hej, proste bundy nepremokavé, proste boty, hej, proste prakticky spacák. A jak níž, to ti ako niekto zobral? No, jasné. Aha. Jasné, aj s tým, že proste ten oheň tam bol, stále tlel. Že potraviny ostali na mieste, všetko. Takže ti zůstaly potravené. Ostali a mi, to, co jsi měl na sobě? Ostal mi Hatzenbecka, bedrák, vieš, bedrové rouško, to je prakticky, čo ti zahaľuje tvoje genitálie v preklade. To je zase trošku z indiánstva, ľudia, ktorí tomu hodujú. A keď nie, tak vysvetlíme, samozrejme. A takže bol som v bedráku na boso, hej, nemal som proste žiadny boty. Lebo ja si po lese chodím samozrejme vajčak sám, na boso. Takže som sa vrátil a žiadne boty už tam neboli, ne, samozrejme. Takže som ostal fakt na hovno. Takže mi ostala deka, proste tomahawk, ktorý ste už možno aj zazreli. Ty si môj kamarát to zazrel, tvoj manžel. Názdar, Ďoďo. Môj kamarát, ktorý musí važiť. Ďoďo je vajčiak. No a prakticky mi ostalo ešte kresadlo na krku, ktoré som prakticky nosil stále ako samozrejmosť. Hej, väčšina indiánov buď nosila medicínu na krku, alebo nosili ocilku a kresadlo. Hej, lebo oheň je posvátný, jak sa vraví u vás. Takže jsi měl Hatzenbejku, což je deka. To je deka, ano, pardon, to je deka, jasné. Indiánská deka. Jo, indiánská deka kvality. Ano. No. Křesadlo, nůž a tomahawk. A s tím to som tak čau padujec. Tá coha, vrám. Jo, tak uhasil oheň a šel dál. Šel z odúm dál. No, ešte som nešiel ďalej, bo som ešte 20 minút kričal, ty kokot, kto mi toto dokáže zrobiť? Vieš, ja som proste hľadal stopy, vieš, ale to bolo, keď tak dobre ešte spomínam, to bolo niekedy možno v polovici septembra, září. Áno, v polovici září. A to, vieš, ešte bolo, ale bolo sucho. Čiže to stopovanie nebolo až tak ľahké. A zase ja som nevidel tak hrubú nejakú linku, ktorou by som sa mohol viesť a vystopovať toho čuráka. Ale evidentne nebol sám. Okolo ohňa bolo postupané a videl som, že boli ťažké boty. Takže buď to boli kanády, alebo nejaké robotnícke boty. Čiže buď nejaký pilčík, alebo nejaký lesný robotník, alebo lesníci, ktorí prechádzali na okolo. A ja si myslím, že v našej spoločnosti a na východe Slovenska v horách je to proste stane. A možno to boli cigáni, ktorí išli proste na palivové drevo. Že ostal som fakt akože čau padujec, jak ten chujec. Asi tak, skrátke. Tak to sa opravdu spolu s přírodou. Tak som sa musel vydať sám už ďalej. No, takže to byl důvod, proč našel chajdu. No nevedel som už tam potom spať, lebo som vedel, že proste niekto tam je a kráde. Jo. Takže môže byť aj nebezpečný, to nevieš. Proste keď si v lese sám a nevieš, čo ťa čaká. Tak sa zvedal. Tak som išiel ďalej. No už na boso, to bolo fajn. Už to nebolo spasie, že chodím na boso, ale že idem fakt na boso. Ziminka. Áno, a tam skalka už bola. Jo. Prakticky som išiel smerom k hrebeni. Od hrebenia by som sa samozrejme vydal, vieš, zistíš na hrebeni čo jak. No a nenapadlo tě se vrátit na moment? Když jsi neměl nic? No nie, lebo ja som nemal prakticky kde ísť. Jo. Ja keď by som sa napríklad navrátil domov k rodičom, tak tam bol proste ten enormný nátlak na moju osobu. Pretože oni prakticky nedokázali uveriť tomu, že to nie je moja chyba. Jo. Že chyba je nie v tom rozchode a čo som stratil, že nie je mojou zásluhou. Pretože ja som sa veľmi snažil
o budovanie, nie ničenie. Čiže ja si myslím, že som dosť nekonfliktný typ a tá úprimnosť je pre mňa akože na prvom mieste zo všetkých. Žiadna dôvera, ale tak ale skôr úprimnosť, lebo úprimnosť predchádza tej dôvere. Takže ak je človek úprimný, k tej dôvere sa dopracuje sám. Ale ako náhle človek nie je úprimný a klame, tak ty mu veríš, lebo vieš, proste máš ho rád a to srdce niekedy zaslepí a máš všetko, tak nevidíš nič negatívne. A ja som to obchádzal. Ona proste to bolo také, že ja som sa cítil dobre, ale to všetko bol klam. Takže, jak sa hovorí, že ja sa neviem usmiať. Viem usmiať druhých, ale neviem rozosmiať sám seba už. A tak to sa možná naučil, ne? Ale naučil som sa úcti a pokore. No. A proste hlavne pozerať v prvom rade na svoje chyby, lebo je ťažko otočiť prst proti sebe, ak sa vraví. No, to je jasný. Pozdravujem chlapcov z Inoxie Corpory a vydali album. Je ťažké otočiť prst proti sobe. Za čo im ďakujem. A proste to bolo tak, že ja som ostal samotný sám, bez nikoho a prakticky bez duše. Lebo to, čo som dával, sa zatratilo úplne do proste jamy levové a už som jakoby plával po rieke Styx. No okej, takže sa teda vydal dál, boss. No boss a s úsmevom na tvári určite nie. A po jaký době jsi narazil na chajdu? Na chajdu som prišiel prakticky na hrebení. Lebo ja som zišiel zo Slánskych zhor, ako z toho kopca dole, no a tam ide asfaltka a potom prakticky ty sa dopracuješ k tomu, vieš, tam ide taký les pekný, krásny a ja som prakticky šiel po tom hrebení zase. A zase to hľadaš, ja som sa, prakticky tam bolo aj to, že hľadaš pôsobisko, kde napríklad boli staré sady, čiže ja som si zbieral, vieš, plánky ako jablčka, slivky a proste všetko, čo som našiel, čo bolo dužinatého pôvodu, čo samozrejme bol jedle, som vystudovaný lesník. No my i latinsky. Nazdar. Takže je o to, že to som ešte robil z chuti. Oriešky a tak, mňamky, však tu je fajne, ne? Nevedel som, že čo ma čaká. Takže som sa dopracoval k tomu, že ja som išiel po tom hrebení a tam bola proste ten zrub. Ten zrub bol proste v skalách. Bola halus. Takže si řekl, môj nový domov. Akože ani nie. Lebo to bolo tak aj, že wow. Hej, že napríklad, keď ste mali chlapci a robíte bunkry a proste robíte si stavienie a vieš, v lese hraješ strelky a tak. A teraz, wow, boha, že kto to tu stával, to co mu je. Takže naraz si hovorím, ty voleň. Takže kúkaš na komín, kúkaš tak, vieš, okno rozbité, hej, tie drevenice bolo otvorené, vieš, tie chraniče na okná a tak. No a prekvapenie bolo to, že evidentne tam niekto bol a robil bordel, ale prakticky tam sa nikto nedostal, lebo to oni proste na ten zrub zanevreli, hej, on už proste chátral a padal. Videla som fotky, áno, vypadalo hodne. A je to 60-metrový zraz pod tým a ja som bol plný taký, že si boha. A pod tým zrazom je dole ohnište, hej, takže ja som prvýkrát išiel k ohnisku. Vieš, že to proste nevidíš, že? Napríklad Matúš, ktorý ma našiel potom, ja som jeho našiel, takže ma vystopoval, ja som jeho vystopoval. A s psíkom, tak po tých praktických nejakých tých 9 mesiacov, čo som už tam bol, tak vydal sa tam jeden môj super človek. Indián? Nie. To nebyl Indián. Bubeník. Počkej, drevko, aha. Drevko už samozrejme bol v tom príbehu, ale Matúš, ja hovorím teraz už prakticky o konci, Matúš ma našiel, lebo to bol jediný kamarát a známy, ktorý si uvedomil, že Havran chyba. No a ty si vlastne ani neměl telefon, nic? Ja som nemal nič. S nima nemohl spojit? Nie, ja som nemal elektrínu, ja som nemal telefon, ja som nemal občanku. Takže ja som šel nič. proste fakt po stopách. A on sa dopočul, že som tam, že niekde tam som. No a ja napríklad som, neviem, či som robil čaj si ráno, vieš, že tak, a počujem, Ľubo! A že kto to nám je, tak som vybehol, vieš, bedráku, s tomahawkom samozrejme, vieš, bol vtedy aj Jojo už medveď, ne? A že ono to také bolo, že ideš na záchod a naraz si povieš na radšej, nie? Lopata, ne, tak. Takže on prišiel a ma prakticky našiel. Bol to jediný človek,
ktorý sa ma vydal hľadať. To je hezké. Zdravíme. Matúš, ďakujem krásne. A ten človek prakticky poriešil aj to, že som sa dostal do Nemecka, a kde som makal som na to, aby som sa vrátil k chajde. A to už je ďalší príbeh a ťažký príbeh. Takže. No a když byl v chajdě, tak byl celou dobu tam? V lese? No stále v lese. Áno, po 4 mesiacoch. Takže jídlo si obstarával tam. Hej, no a prakticky ja som bol s tým prichystaný, že pytlík ríže, hej, proste ani nie tak zemiaky, jak ríža. Vieš. Hej, a napríklad ja keď som prišiel na chajdu, tak som prišiel nabalený s tým, že som mal tie prachy, takže ja som si vybral prachy a ja som si v tej dedine ešte nakúpil. Čiže ja som tie základy mal. Ale napríklad už potom už peňažky samozrejme došli. A poznal som tam ľudí, ktorých som nikdy predtým nepoznal, nikdy predtým som ich nevidel a nikdy predtým oni nevideli mňa. A bolo to v takých podmienkach, že tam proste nikto nebol. Čiže prvý kontakt prakticky s ľudskou bytosťou. S humanoidom aj s ľudskou bytostí som mal po 4 mesiacoch. Čiže 4 mesiace som bol prakticky bez akokoľvého kontaktu s tým, že potom to nasledoval zase, ale nie v takých dlhých intervaloch. Čiže potom človek si humká, začne písať denník na brzovú kôru s uhlíkom, lebo nemáš papier ani na strane. Takže tak. No a preto som prakticky začal aj potom písať, pretože začal som si uvedomovať, kde sa vlastne nachádzam, v akej pozícii a že čo mi to dáva, ale čo mi to berie. Pretože tí ľudia, ktorí ma tam objavili, boli ľudia, ktorí nie že rozumého charakteru, ale skôr boli úprimní, svojskí, úctiví a pokorní. No a doporučil bys tohle někomu, kdo jako straglí v životě? Hlavne som prekvapený z toho, že väčšina ľudí, ktorí potom počujú ten príbeh, tak je v tom, že keď sa ma opýtali, počuj Havran, a že to muselo byť krásne, ne? A tak, lebo každý si myslí, že ty tam sedíš v tej chajde. Hej, ty proste, je to krásne a sedíš večer u ohňa a popíjaš si čajík a máš tam ešte domáci rum, jasne. A sa máš tam gitára a každý paráda, super, dam, ale vôbec tak není. 98% času, prakticky 95% času som strávil možno hľadaním dreva. Takže ja som sa nachádzal v 150-ročnom poraste bez zasahu. Čiže boli tam popadané obrovské konáre a proste tých bukov a dubov. Čiže ja som za tých 11 mesiacov sa nedotkol živého stromu. Na začiatku chodíš prakticky, keď si predstavíš, že tu máš zrub, hej, máš 60-metrový zráz, tu je ten zrub. Tu je tá skala, ktorá na ten zrub proste padá. A ty na začiatku chodíš tak dookola a zbieraš si tie konáre a tak. Lenže ja som sa nepripravoval na zimu, ja som nevedel, že proste tam budem ďalších, skoro 10,5 mesiaca, hej, takže ja som si stále naštiepal drevko, zišiel som dole k ohnisku a spal som u ohnište prakticky. Ja som nespal na chajde. Nespal na chajde. Lebo chajda bola proste úplne v dezolátnom stave. Čiže ja som začal som strechou. Jo. Hej, ja som prakticky, áno, ja som začal prakticky, jak povedal drevko, najlepší človek v mojom živote, drevko, ahoj. Zdravíme bratu, drevka. Sanka, havo, api. Takže tento človek ma naučil úcte, pokore, dobré priateľstva a vedieť, že život nie je o tom poznávať len tých druhých a usmievať sa na druhých, ale hlavne poznať sám seba a hľadať cestu pokory a úcty. A to sa ti tam podařilo? Vieš čo, prakticky asi na 110%. Ja som sa otočil o 360 stupňov. A tak ono to je najlepšie byť sám sa sebou. Vieš čo, jak hovorím, najťažšie je to poznať sám seba. No, to ale keď stratíš všetko, ja som proste nemal nikoho. Ja keď som po 4 mesiacoch počul ľudský hlas, čo ja som vybehol na strechu, si bol hasnú, co je? A ten dolu, co je? A že jak co je, ne? Čuješ? A on na mňa, hej kámo, nemáš tam nejaký čaj? A ja mám čaj, a ty máš čaj? A môžem akože nahoru? A ja že, no tak poď, ale kámo, no už to má v ruke. 4 mesiace som sám. A teraz tu niekto je, čo to nevidí ani LKTčko. Tak jak to, kto tu je, ne? A to bol drevko. To bolo drevko. To bol drevko. A drevko stalo ten zrub. On sa bol pozrieť, či už padol ten zrub. On ho postavil. Áno. A on prakticky, keď bol zasraný typek, a počkej, a vy ste sa znali s drevkem předtím? Nebo... Ja som ho nepoznal. Ne. Nie, takže preto to bol boj. Jo, takhle. Že co je, hej. Takže vy se s drevkem znáte od té doby, co tě našel v chajdě. No.
To prakticky tak to je. On mal kľúče od tej chajdy, on sa tam bol pozrieť a prakticky zistil, že chajda je otvorená. Bylo jako v pohodě, že mu tam někdo bydlí? No ne, prakticky to zostával Dúdroš a ešte jeden typek. A oni proste išli po tom hrebení a ten Dúdroš povedal, že tam, kde spadnem, tak tam postavím zrub. A oni mali po jakých 16 rokov, vieš, že tak? Alebo 17, možno boli trošku starší, už prakticky, je to v denníku, je to v knihe. Ano. A že prakticky oni si neuvedomovali, že sú v hrebení v skalách. Hej? Čiže Dúdroš a Smejo. To boli tiež zalesaci a indiáni prakticky. A samozrejme išli zo spľašou vodky a tu spadnem, tu postavím zrub. No, 15 minút s ním čaplo. A čaplo s ním do skaly. Takže sa postavil a hovorí, a tu bude zrub. A začali 6 mesiacov sekať do skaly. Dostala svojho slova. No áno, lebo slovo je dané. Áno. Jak povedal Drevko, zaklameš mi raz a ja ti odpustím, ale nezabudnem. Zaklameš mi druhýkrát a ja ti neodpustím, nezabudnem. A ostaneš tu sám. Dobrý, múdry Drevko. A najmúdrejší z múdrych, úctivý, on ma naučil všetkému. On proste prišiel a ja som, napríklad stali sa také veci, že ja som nevedel, kedy kto príde. A poznal ma len Grizzly a Drevko. Grizzly to je ďalšia téma, ktorá je, čau Grizzly, mám ťa rád, najkrajší na svete typek. Duša čistá a obrovský typek, preto Grizzly som mu dal meno ja. Pretože keď si proste štiepite si drevo pred zrubom, hej, že urobím si večer asi iný pí, alebo čo, je, že proste trošku sa dám do sauny. A naraz ide nejaký typek, vieš, ale ten typek už vidie, vieš, tej diaľky vyzerá jak buk. Jak Grizzly. No proste jak Grizzly, jak medek, keď šlo, a ten typek bol na huby. Sa pozrieť, či raz tu jak sola, už neznám, hlívy. Či raz tu Hlíva, ústřičná. Ústřičná, presne. Samozrejme, rastla pri mojom ohnisku. Takže sa zastavil. A keď sa zastavil, dal si dole báťoch, že ju odreže. A ja kúkam, hej kámo, čuješ, a to je moja hlíva. On, tvoja hlíva, však tu neši. Ja tu som ja. On, ty vole, ten zrub ešte stojí. A on, že on na mňa, že poď dole. A on, že no ty pozore, ne? Nie, ty poď dole. O ten malé, ja ťa nepoznám, kamo. Takže vyšiel on hore. 140 kg má. Taký báťoch veľký, vieš, a ja čo ja mám po piči. Čo ja som sa ho bál. Fakt som sa ho bál. A on prišiel, názdar priateľu. Pamätám si, ako by to bolo včera, keď tu ten zrub stával Smejo s Dúdrošom, jebnutý. Oni 6 mesiacov proste to dávali do skaly. Kopali do skaly, chápeš, brutálne. A on proste prišiel a tak, počkaj, a vytásil, vieš, fľašku vodky na stôl. A ja, že ty nosíš akože bežne, hej, na húbach 7 decku vodky. No, jasne. On, nikdy nevieš, na koho narazíš. Na Havrana. A on na mňa narazil. No. Bez toho človeka by som tu nebol. Ne? Lebo tie posledné 2 mesiace ja už som prakticky, ako bol som na tom lepšie, ale čo sa týka toho, že už som mal priateľov, ale nemal som, ja som stále nevedel, čo ďalej. Chápeš? Ale vedel som, že zo zrubu nechcem. Proste, nechtěl si. Nie, oni ma k tomu donútili. Lebo napríklad, keď Matúš ma našiel, tak on už so mnou prakticky potom na druhý deň prišla Miška, jeho manželka, pozdravujem Mišku, a aj s Juliánkom, s ich chlapčekom a prišli mi ho ukázať. No a oni ak si sádli a sa rozplakali, vieš, takže a k tomu sa vraciame prakticky k tvojej otázke, že on proste, bože, jak tu je krásne a tak, a ja som povedal, je tu krásne, ale ťažko. Hej, že to je... A i přesto s tom chtěl zůstat. Áno. Proste, vieš, na začiatku, ak ti hovorím, na začiatku chodíš tak a zberáš drevo. Čiže v okruhu možno nejakých 50-100 metrov. Máš takú malú pílku, fískáš a ty musíš rezať a vyhriať pec, ktorá sa nahrieva 4 hodiny. Je kurva drát fakt ťažké. Fakt ťažké. Ale lovil jsi i sám? No. Tak to je ďalšia kapitola. Co si lovil největšího? No akože počkaj, ale to je hej, Ďoďo Bartko, ja nie som žiaden zabijak, hej, ako. No tak ale hele, když jsi v zálesách, tak no, musíš... dobre, ako buďme k sebe úprimí. Na túto tému sa môžeme berať nejaký iný, vieš. Áno, lovil som, jasné, a hlavne som zberal. Zberal som, čiže gaštany jedle. No, gaštany a hlavne, napríklad už keď prišiel napríklad drevko, po tých 4 mesiacoch,
tak on prišiel s obrovským... To byla první setkání. První človek. Jo, byl a Drevko. to bol, hej, no a my sme sa prakticky tak skamaratili, že on proste pobol trošku A nechal u tě ohňa tam. a nechal ma tam s tým, že proste nikdy mi neprezradil, ja som nemal telefón, vieš, nič proste. Čiže ja som nevedel, kto príde kedy. Hej, čiže ja som sa nikdy ja ti hovorím, ja prvé týždne som spal dole, pretože som musel opraviť prvé, čo bolo pec, pretože komín bol zastaralý a hlavne on bol robený z kamenu a bol upchaný. Čiže ja som na novo robil pec proste a teraz musel som, napríklad vysvetlím, že musel som ju proste vytuniť. Hej, čiže všetky špáry som musel zahládiť, aby ten dym neunikal cez tú pec. Ale to unikalo všade. Ja som vykúrený som bol furt. Ale je to dvojzmyselne. Takže halus bola v tom, že stále keď som zobral tú hlinu a zmiešal s vodou a krásne, ak som tu zaleptal tie šamotky, ešte tehly, čo sa vyhrievajú, šamotky, tak proste stále to unikalo ten dym. Ale keď neunikal, tak popraskala tá hlína, vieš. A mne stále nešlo dopy s prepačením, že jak je to možné, ne? Že na takých stupňoch, keď ju vyhriem, pum. A to si sa fakt zobudila, ja som prvé prakticky dni už v chajde nespal nič. Lebo ja som si fakt myslel, že ja sa udusím. No, to sa nedivím. Takže, dole bol tých 6 km bola tá studnička. A v tej studničke boli zrnká proste piesku. A ty keď zmiešaš, mi doplo, že keď urobíš pojivo, čiže keď zmiešaš tú hlinu s tým pieskom, takže bude mať nejakú silnejšiu struktúru a nepopráska. Vieš, keď máš armatúru a viažeš železo a potom to zaleješ betónom. Hej, tiež musí mať nejakú kostru, aby to stavalo. A ty keď zmiešaš prakticky tú hlinu aj s tým pieskom alebo s kamienkami, to je jedno už potom, hej. A tie špáry proste krásne vyplníš. Jak to začalo vypekať, tak hlina sa rozpína a prakticky ten kámeň udrží. Takže si šiel 6 km pro písek a 6 km zpátky, aby si opravil komín. No tak jasné, ale to tiež som išiel tak, že išiel som s tým, že improvizácia pro chcany madrace, hej, že akože všetko bolo len v mojej hlave, že možno to chytí, možno nie. No, ale ja som vedel, že hlina práská, ale keď ju s niečím zmiešaš, tak bude proste, vieš, napríklad aj keď robili napríklad slamené domy, alebo hlinené domy, vieš, jak teraz robia, vieš, tie hlinené omietky, tak miešajú napríklad s slámou, hej, z obilí, ako s klásem. Pretože tiež je to prakticky to pojivo, ktorú tú hlínu prakticky, vieš, spája. Čiže potom to nepráska tá hlína, lebo hlína samotná práska. Čiže hlína, sláma, aj oni proste pridávajú do toho slámu a tým vytvárajú tú štruktúru, ktorá nepráska. Preto tie hlinené domy vydržali tak dlho. Ale tak na tom nic není najít 6 km pro písek, když jako celý den nemáš co dělat. No však hej, ja som nemal čo robiť, pretože už potom strácaš čas s tým, že musím ísť na ten piesok, ale zachráni mi to pec. Čiže pec je dôležité, lebo na peci si robíš ráno chleby. Ale tak nejsi žalně ničím jako svázaný, že jo? Nemáš telefon. No tak ja som práve že rýchlo na to zanevrel. Ja som nikdy nebol akože zastánca nejaký propagátor telefónov, ale ja som skôr od detstva, hej, pre mňa bolo najlepšie chodiť do lesa sám. Dvaja je to v pohode, ale traja nechuj. To už je veľa. To už je moc. Hej, lebo to napríklad už tá konverzácia nie je tak úprimná pre mňa, alebo ja nie som až tak zhovorčivý typ, keď som v lese. Aha. Takže když ty vezmu do lesa, tak... To ja som úplne... Tak to pretože už viem, že idem buď niečo pozorovať, niečo zberať a hlavne násať tú energiu, aby ja som proste tú očistu si odžil tam v tých momentoch. Máš stromy? Mal som tam pár akože ninjov. Mal som aj takého, že posledný súd. Ne? Že proste keď už bude najhoršie, takže tam si pôjdem, vieš. Poslední súd. No, lebo tie depresie, oni boli, nie, že aj z tej zimy. Zima bola strašne ťažká. No to... A ja počúvaj, 11. novembra 11. listopadu napadal první sníh. A ja som otvoril... A už som opravenou pec? Ďaťo, no však zapískovanou. Už som mal zapískovanú a hlavne komín bol v pohode. Pretože ja kokot dnes som nevedel, že oni tam takedy dávali ešus dnu, hej, pretože to bol veľký komín. Hej, to bol jak dvojkomorový. A oni stále, to až potom Drevko mi vysvetlil, že oni jednu časť zakryli s ešusom. Aby proste nebolo také spaľovanie, vieš, lebo tá pec proste strašne veľa žrala. 4 hodiny vyhrievať pec je brutálne. Čiže keď v noci zhasla tá pec, ty si sa ráno nenajedol. A keď si sa ráno neurobil raňajky z toho, čo málo si mal, čiže voda, múka, a urobíš si plácky proste na tej peci, videla si fotky, je to brutálne proste.
A už len ten základ, keď nemáš na ráno, a napríklad urobíš si šipkový čaj a máš nasušenú nejakú tulipu, hej, tak. No ale keď nemáš pec, jak si zrobíš čaj? Jasne, Jak sa náješ? Keď proste nemáš chleba, nejdeš si ráno na rožky. Tam ti nikto nebude. Slaninka. Toto ešte teplé rožky, mňam. Ale to tě muselo hrozně chybět, ne? No takže nie, ja som sa naučil nespať. Ne? Ani rožky ti nechybali? Vieš čo, najviac mi chýbalo? Najviac mi chýbalo zo všetkého, keď si tak mám povedať, že čo všetko, nič mi nechybalo. Ne? Chýbalo mi skôr tá pravda. Ja som dodnes neviem prečo, ale neviem, nedostal som sa nikdy k tomu. Ani dodnes neviem, že prečo sa to vlastne všetko udialo behom 2 dní. Ja som prišiel z Nemecka a ja som prišiel prakticky z Nemecka a to sa udialo tak, že som prišiel a už bol vymenený zámok a ja som proste, že co? A s vecami som išiel domov a mi povedali, čo? A tak možná asi nebyl záměr přijít na to proč, nebo to asi není možná v tvojich silách, ne, na to přijít, ale... Ja si myslím, že je to v mojich silách. To bys možná musel řešit asi s tou ženou. Ne, ja si myslím, že tá žena pre mňa je krásna, je dokonale úprimná, je rozumná, ale je to stále proste nymfa. No tak vidíš, tak človek zarába na chování. Tak teď jsme to, hele, stačilo nám kolik, človek len chová. 35 minut a vyřešili jsme to. No ani nie. Tá rána je taká, že tomu sa hovorí, že človek bez duše, ale tak... Ja napríklad, ale tak možná tvůj život v chajdě byl o tom asi nepřijít na to proč, ale nějak se s tím možná smířit, ne? Ja som sa zmieril so súdom prakticky tam už, takže... No a pravdu v sobě, sám v sobě snašel díky tomu? No ja som našiel hlavne pokoru. No. Takže napríklad, keď sa stretneme a sa vydáme, si všimneš, že ja sa vždy ukloním. Málo ľudí si to všimá. To děláš. Ja sa ukloním a poviem dobrý deň prajem a úsmevom, aby som navodil úsmev. Hej, že prakticky nejde o sebe samého v spoločnosti, ale skôr navodiť atmosféru k tomu, aby človek mohol hovoriť pravdu, aj keď sa mu nechce. A usmiať sa pri tom. A to umíš, to je pravda. A to je to najkrajšie. Takže úcta a pokora. Takže pokračovanie bolo... Ale co jsem chtěla říct, ne, mě to úplně vypadlo. Ja viem čo. No? No jak proste... Ja takže viem čo. pec išla, hej, komín dymil, takže som sa mohol... No, a neměl jsi co jíst. No ale i přesto, že jsi tam takhle stragl, tak se ti zpátky nechtělo. No ja som... Ono človek sa stane tým... Ja neviem, tomu hovoria teraz, že vieš, každý pozerá seriály a každý si myslí, že ty vole to dám. Ja hovorím stále, že je tam krásne, ale ťažko. Len z toho dôvodu, že ty chceš tak žiť. Hej, ťažko. Pretože jednoduchšie sa ti zaspáva a premýšľa. O to je človek jednoduchší. A vraví pravdu hoď sám sebe, alebo druhým, ale stále pravdu. Čiže ja keď som aj ťažko nosil proste si v takom kopci v kuse, hej, a ideš s tým jedným konárom, ktorý má možno 90 kg z buku, ťaháš ho 3 kilometre, potom kúkneš hore, 60 metrový zraz a proste sú skaly. Som mal hrošie nohy, sa tomu potom hovorilo. A to je tiež krásny príbeh. Mi Dravko donesol pantofle a povedal, že... Konečne po 4 měsících pantofle. No, on to povedal tak, že... A počúvaj ma sem, celá podlaha bola od krvi. Pretože ja keď som mu chodil, mňa tak proste mi strpli pety, hrošie nohy, čiže ja som necítil. A keď ťaháš tu hore a teraz kúkneš hore a do piči začne pršať. A tam bola bridlica, kamen, proste, ktorý šla šmíka. Tam nebola, že pôda, že buky, duby a tak ďalej, alebo jak máme to tu, krásne vo Švédsku, zdravím Švédsku, ale proste v skalách, si v skalách. To sú skaly pokryté lístím. Takže sa tam asi šmíka. To asi dosť. A ty si proste dole a teraz máš tu proste vyniesť hore. Preto ja som si tam aj skoro zlomil kotník a 4 dní som ostal potom pri ohnisku a našiel náš grizzly. Takže to bolo tiež jeden z príbehov, ktorý sa možno dozviete raz v knihe. Áno, v knize Havran z Chajdy. No, ako ja som to začal písať formou denníka, aby som si prakticky pamätal tie momenty a okamžiky. Okamžiky? Okamžiky. To byla moje snaha od slovenčiny. Ale ide ti to hlavne v hre Tágo, to máme radi Tágo, to je základ pánku dnes. Hra Tágo, to asi, nevím, to můžeme rychle vysvětlit. Hra Tágo je něco jako slovní fotbal, kdy řeknu třeba Tágo a Havran musí vymyslet slovo, které začíná na GO, ale nesmí ho říct, ale musí ho jenom popsat. Presne tak.
Takže napríklad... Kdyby třeba popisoval Gogola. Alebo gorilu. No, nebo a poviem, je to taký opičný tvor. Tak, a já bych věděla. A dáma povie stop. A tým pádom už... Začínám na L-A. Ale nikto, ďalej už nemôžeš rozvíjať to slovo opisné. Doporučujem pro třeba hrát s dětmi. Áno, hrá s deťmi a doporučujem hlavne tak vínko s normou, lebo potom zavity sa neotvárajú, ale zatvárajú. Takže tak ako... Dám si minerálnej vody. Dej si minerálné vody. Trošku mi vyslo v krku. No. Takže. Ale tak můžem to klidně dát jako na 2 díly. Kľudne, môžeme kecat ďalej. Nemám s tým problém. Ale my tady jako dokážeme kecat třeba 6 hodin, víš co? Fakt? No tak môžeme to dať, napríklad môžeme skončiť tým, že poviem, že jak som prakticky u toho ohňa a jak som prakticky začal už fungovať a pripravovať sa na tú zimu. Áno. Vieš, no takže, to nám řekni ešte. Takže to bola halus v tom, že napríklad Drevko prišiel prvýkrát, ale ja som nikdy nevedel, jak sme sa o tom bavili, že kedy kto príde. A vedeli o mňa už prakticky 3 ľudia. A to bol Drevko, Grizzly a Tiger. Tiger je vajčak, nazdar Tiger. Tiger je vajčiak, ktorý vedel o tej chajde. Co je vajčak? Vajčak to je proste chlap, proste frajer. Aha, vajčak. Frajer. Frajeris. Že má veľké vajce jak byk. Jo, takhle, jasne. Proste vajčak. Jo. Než si ideš. No a Tiger to je vajčak. A takisto aj Drevko, aj Grizzly. Jo? Ale ide o to, že Tiger vedel o tej chajde. Ale ja som nevedel, kde je. Ja som vedel približne, čiže ja som sa túlal preto, lebo ja som vedel, že už som nemal ani hamak, nemal som ani celtu, ja som nemal nič, chápeš? Preto ja som začal už proste to útočište hľadať. Vedel som, že opálové báne, vedel som, kde sú opálové báne, tam sú jaskyne, vedel som, že... Ale zase v jaskyniach je vlhko. Boli to doly, kde sa ťažil opál. Sú to prakticky jedine 2 naleziska opálu nájdeš u nás na východnom Slovensku a potom v Austrálii. Napríklad Alžbeta, kráľovná Alžbeta, Veľkej Británie, tak ona má opály napríklad od nás. Tam má korunu vyzdobenú tými opálmi napríklad. Ze slovenských opálov. Z vranovských opálových bání. Hej. Robia sa tam normálne aj exkurzie, no sú zatopené opálové bane, no nádherné to tam je. No tak sme sa zase dostali úplne od ohníka tady k opálom, proste klasika. Sorry, a to som klasik Havran, to proste na každú otázku 10 odpovedí, ale pravdivých. No tak ty ses nakonec teda rozhodl vrátit kvůli ostatním, ne kvůli sobě. A ja som, jak vrátiť ako? No ty si říkal, že bys tam nejradši zůstal. No ja som tam chcel zostať. No. Dobre, vrátime sa k tomu presne. Ja som tam, tak, áno. Išlo o to, oni už prakticky už dosť vyskytla sa taká otázka, že čo dá Havran ďalej. Hej, 11 mesiacov už je prakticky dosť. Zima pominula, čiže tie pracovné príležitosti a tak boli ľahšie. Ale ja som nemal telefón, ja som fakt nemal nič. A nemal som ani oporu v tom, že prídeš k niekomu domov, ahoj mami, ahoj oci, že pobudnem tu týždeň a nájdem si prácu a odídem. Ale ja som nemal nikoho. Mňa nikto za 11 mesiacov prakticky nehľadal, takže okrem Matúša. Shoutout Matúš. Takže preto aj ten Havran krákal je pořád sám. Som nezadaný. Pozor, Havran nezadaný. No akože, pani nie som, ale sám som. Pište. No, takže halus je v tom, že ja som nechcel odísť, ale brutálne ma nutila tá situácia. A to už proste, keď už nemáš čo papať, nemáš čo zjesť a máš jedine, tak chodí na vodu a nič nerastie. Po zime. Proste ten srnec a tak, vieš, už tam nebol. A zajačky tiež už pominuli, takisto bažanty. A nechudáš si zajačky, chudák Havran. Ja viem, no. Ja som bol dlhoročný vegán a vegetarián. Ale tak když si to sám ulovíš, tak proč by ne, veď? Ja si myslím, že aj z toho morálneho hľadiska a tak to zviera, ktoré ja som ulovil, tak nebolo týrané a netrpelo. Přesně. A prakticky já jsem ho aj prikrmoval. A tak ono se říká, když dokážeš si sám ulovit, tak papej masko, ale jestli ne, tak... To bylo od situácie už skôr, že ja som to neurobil, pretože ráno si sadnem na posed a si poviem, ty vole, dneska vyjde 6 srniec, 3 veková trieda, krásne mi to tam bude u krbu vysieť. Ne, tam myslo
A jak se lovil? Lukem. To si sám vyrobil. No, to som šipy som dostal od drevka. Drevko zachránil situaci. Luk prakticky, no to bola tiež taká zhoda, že ja luk som robil sám. Nice. Ale to bolo prakticky skôr na streľbu tým, že ja som sa chcel cibliť. Cibriť? Co to je? Čiže sa zdokonale streľbe. Jo, aha. Ale potom prišlo na to, že ja som, drevko mi koval tomahawk, malo to byť prekvapenie, tak som zišiel do dediny a tak a videl som na stene jeho luk, tým ma inšpiroval. Hej, že hneď som vedel, do prdele, seš debilnej nebo co, ne, že však si zrobíš luk. Takže občas šel do dediny. A to už bolo, ja ti poviem, to už bolo skoro na konci. Napríklad ten príbeh o radiátori a príbeh o drevkovi v dedine a príbeh o potravinách v dedine, napríklad o obchode a tak, že starostka vedela proste, že niekto ide. No ja som si vôbec neuvedomoval, že jak idem, hej. Takže bedrák proste, vieš. Indián. Proste od tigra som dostal takú vlnený sveter brutálny, čiže si vyzeral jak tulák. Tomahawk za pásom, nož asi 32 cm čerpe na boku, luk s tulcom, hej. Šipy som samozrejme nechal pred chajdou? Že by, nie, to som nechal v takom rigole v kanáli, lebo už trošku mi tak doplo, že idem do potravín po 4 mesiacoch. Hej, fakt ako, lebo drevko prišiel a odišiel. A on povedal, že, lebo ja som sa ho pýtal, prečo mi nikdy nepovieš, drevko, že kedy prídeš? A on mi povedal, vieš, Havránku, keby som ti povedal, kedy prídem, napríklad, že dobre, Havran, štvrtok, prídem ťa pozrieť. A ty by si sa tešil. Aby si sa tešil tak, že poupratoval by si zrúb, nakladal by si dreva, išiel by si na vodu, že by bolo na zapitie. Borovička, fajná. Ale nepijem. No, že vieš, proste všetko urobíš preto, aby sa ten hosť, jediný človek na svete, ktorý je pre teba všetkým prakticky, nemáš nikoho, predstav si, že fakt nemáš nikoho, už si tam proste fakt dlho. A teraz proste máš tak očka, vieš, že Ježiši Kriste, vieš. A on mi hovorí, a ja by som neprišiel. A ty by si čakal. Devastácia. A ty by si čakal piatok. A stále by si čakal. Však ten drevko príde, ne? Jo. A čakal by si sobotu. A čakal by si nedeľu. A on stále nechodí. Nemôžeš mu zavolať. No. Nemôžeš ísť do dediny, bo nevieš, kde býva. Som nevedel, kde on býva. Vedel som, že býva v tej dedine, ale nevedel som, kde. Takisto jak Grizzly. Ja som nevedel, oni stále prišli. A on mi povedal takú krásnu myšlienku a to je, ale keď ti nepoviem, že prídem, a bude búrka, a bude pršať a naraz niekto zaklope a ty otvoríš a tam budem ja 100-krát viac sa potešíš. No to je pravda. Ako keď ti poviem, kedy prídem a ja sa tam neznám, tak budeš strašne smutný, budeš skleslý a tým ti padá morálka. Tým pádom ráno dlhšie spíš a si povieš, však nemusím na drevo, tak nikto nepríde, vieš, ale to nemôže spraviť, lebo ty nevieš, čo bude, vieš. Lebo napríklad, a o týždeň na to niekto klope na dvere v najväčšej búrke. Ty otvoríš lampášom, svietíš a tam Grizzly, nazdar, Havran, čuješ, teraz 6 dní má pršať, no tak som si prišiel pomohnúť. A ja, co? Aké mám zimomriavky? A ja hovorím, co? A on na mňa, kúkaj tam. Zobral, mám motorovú pilu. A lepšie jak fiskár z pilečka, no tá pilečka, taká mala 22 cm. No. A začal proste všetky tie hrubé konáre narezávať s motorovou pilou a ja som nosil. Proste zavalili sme celý zrúb a ideš kaľať. Čiže kaľačka, sekera a ideš a celú noc. A 7 hodín ráno a on čuješ, ja mám liter vodky, vodka a doniesol proste taký chrbat zelenia a dal piecť. A popri tom zajedol si chlebom a išiel si. Samozrejme musíš stále počítať, že si vo svahu. Hej? Ty nie si na rovnej zemi, ale ty si stále v horách. Kde je Ďoďo medveď. OK, a furt to, hele, takhle se budeme motat podle mě furt v kruzích, protože fakt jedem z jednoho tématu do druhého. No však ja viem. Ale tak můžeme už přejít k tvému odchodu z Chajdy. Odchod z Chajdy bylo to smutné? Bolo to hlavne kontrolovaný odchod. Čiže 3-krát som sa vrátil. Jo? 3-krát som sa vrátil. Jakože ne, že nepůjdeš do civilizace. No ja som ju ráno zamkol krásne, proste som celú noc som nespal, vieš, a proste
tomu sa hovorí, že upratuješ, ale upratuješ asi aj mysel, riadne. Ako nevedel som sa nastaviť na to, že ja idem do spoločnosti. Si prakticky si asociál, ale sociálne, vieš, proste pevný a zdravý v tom myslení a v pokore. Čiže vedel som, do čoho idem, bol som odhodlaný, ale musel som sa vrátiť. A ja ani dymý konvín, vieš, že či náhodou nezhorí, bo jaký ja som nemám zapnutou žehličku. Hej, presne tak, ale tam skôr... A proste, tak som zišiel do deniny, kde ma čakal Grizzly. A mi vysvetľuje. Skúsiš vystúpiť z toho autobusa, si podrežem šľachy a nikdy už neprídeš na ten zrub. Takže nastúpiš do toho autobusa a pôjdeš. A teraz ty sadneš do autobusa a Grizzly na bicykli zaťahujú za autobusom. Až na autobusovú stanicu do Vranova. Hej. A tam som nasadol na vlak. A spátky do civilizace. Ale už v som chcel vystúpiť. Že akože idem nazad, nie? Že čo mám, džube? Dali mi telefón tlačítkový, drevko, díky drevko. Dostal som telefón, ja som dostal telefón prakticky už skôr, lebo tlačítkový. Oni mi dobili kredit, aby som každé 3 týždne prezvonil. Jo, že žiješ. No, že žijem. Lebo mne sa stalo to, že ja som spadol z toho 60 metrov zrazu. A nalomil som si kotník. Čiže bol som pod zrubom, už som bol u ohnište 3 dní a tam sa stala tá halus, že prišiel tam Grizzly. Si boha. A ja, ty vole, on co je pičo? Ja mňa proste chytil a mi hovorí, ja už 3 dní nespím komu, ja som vedel, že sa niečo deje. On 3 dní nemohol spať. V kuse sa budil a proste dačo je zle, dačo sa deje. Tak sa o 2 ráno proste zbavil saky paky a rozbehol sa proste do zrubu za mnou. A našiel ma u ohnište s nalomeným kotníkom. Zachránil ma. A ešte také 2 dní a už by ma ohľadovali líšky. No. Pretože líš, jak Ríšo, už bol stále blíž. Takže shoutout to Grizzly. Za záchranu života. A potom, jak on išiel dole z mojho zrubu, tak si zlobil kľúčnú kosť. Takže som ho potom nevidel 3 mesiace. No, išiel dole kopcom a si zlomil kľúčnú kosť. No, takže to bolo smutné opouštení. A no, hlavne to bolo brutálne v tom, že ja som sa fakt chcel vrátiť. Lenže na druhú stranu to bolo o tom, že Drevko mi povedal, že keď to tam miluješ, tak to tam záchraň. Ja som tam nešiel zarobiť na to, aby som mal peniaze, ale zarobiť na to, aby som mohol podvínuť tú podlahu v tých skalách, lebo tá chajda padá. A chodíš tam ešte niekdy, když jsi na Slovensku? Už som tam nebol 5 rokov. Teraz som si bol vybalil občanku, aby som mohol klam, čauce, mravce, mám ma zrad. A išlo o to, že mal som možnosť, ale nešiel som tam. Nešiel som tam pretože by sme tu dneska asi tento rozhovor, krásny rozhovor nerobili. Takže radšej Švédsko. A nie radšej Švédsko. Skôr to, že ja proste plánujem mať tú vlastnú chajdu s tým, že moje putovné miesto bude chajda na Slovensku. Čiže zarobiť peniažky tak nie formou toho, že nahrábať, ale fungovať vo Švédsku ako životne a celoživotne, ale každým rokom sa navracať napríklad na zimu a Vianoce stráviť v chajde. Čiže na 2 týždne ísť tam, opraviť ju trošku, poddvihnúť ju, opraviť zase pec a tak a zase sa odvrátiť a zase sa Takže navrátiť. žít normálně v civilizaci, ale na 2 týdny v roce jít do lesa a... Ísť na sever, do Švédska, skôr k Laponcom a tak by som chcel. A chtěl bys žít stejně jako na Slovensku v chajdě? Prostě no je to možné, že sa tam vrátim. Jenom ty a chajda. Hej, je to možné, je to na 80% možné, pretože ale teraz, keď o tom rozprávam, tak mi strašne búši srdce. Cítim to až brutálne, vieš, stále si chytám krk, že tak, a som nervózny z toho, že ja teraz na ňu myslím, ja ju vidím, takže je to na krásne. chajdíčku. Jo, je to páni. No jo, no tak to je jasný, tak je to kus toho života. Ja som tam odišiel, vieš, do toho Nemecka, to bolo úplná zmena, vieš, proste sa ideš socializovať. Nie si akože Mowgli z knihy a džungle, ale prakticky ľudia, ja som sa dostal zase do spoločnosti klamstiev a tak ďalej a tak ďalej. Zášte a klamstva a peňazí a korporácií a proste supermarkety a to nie je pre mňa. No tak telefon, když přijdeš z chajdy po 11 měsících o samotě do Německa. No. Ja keď som prišiel napríklad na autobusovú stanicu,
Tak každý človek, ktorý okolo mňa prešiel, ja dobrý deň prajem, dobrý deň. A ty do piči nezdravšie každému, to si šalený. A ja, no však ja sa chcem pozdraviť, dobrý deň. Měl deficit, že jo? Ja som vedel, že... vykecat. Ja som chcel byť... Nie. Ja som práve, že som chcel byť hodný tým ľuďom. Jo, ty si tam naučil tý pokory, viď? A nechcel som ich aj. A ja každému, dobrý deň prajem, ako sa máme? Vieš, že predavačke som si išiel kúpiť dymkový tabak a ja, dobrý deň, ako sa máme, ako ideš, jo? Teďka na mňa akože 20 eur vám vrátim naspäť a on žádej, ja viem, nechcem vaše peniažky. A ty gaš, dobre, však už poď, bo nestihneš vlak, vieš. A grúzi za nami na bicykli. Nastúpiš do toho vlaku a áno, oni sa strašne bali. Hele, máme téměř hodinu, takže já ti popřeju, aby si na severu Švédska našel chajdu. Ďakujem krásne, vážim si to. Tam měl slepičky, ovečky. Ja mám zimovňovky zase, úprimnosť nadovšetko. Však bude, já to cítím, že bude chajda. No ako... Vy ste asi prví ľudia, ktorí mi vytvorili úsmev na tvári, ten nefalšovaný. No, asi. to je hezké. Takisto pozriem Ondra. Čau Ondro, mám ťa rád. Takže asi tak. A veľmi, veľmi pekne vám ďakujem, že ste sa ma takzvané ujali. A som v dobrej komunite ľudí a spoločnosti. Fakt sú to dobrí ľudia. Tak bacha na nich. Havran je tiež dobrý človek. Dobrý to človek? Humanoid. Tak jo, tak díky. Ďakujem aj ja. Že jsi přišel do našeho Santa do Štěpánova podcastku. Majte sa krásne a píšte basne. Tak jo, tak čauky. Čauky, mňauky.